Lokšovanie. Chutia vám lokše? Chutia ti lokše? Výborné. Fantastické. Tak sú strelké, ne? To sú pezinky. Jak sa to volá to v tom tegliku? Mas? No. Sasia. Takzvaná husacinka. Dokumenty o tých ľudí, ak No ja som potom na YouTube. Ako život na fakulte. Či v ústave? Áno, sa bavil. Ne, prečo na mňa vypadzuješ Peťa Lokšu? Lucia. Lucia v akcii. Tvárožník, to je To je... Stále som na kružnice? znakovníkom M. Ja som tvárožník. To za vás tento. No, pekne sa mi nastav na ole. Daj. Je tam trošku omakožníkovaný. Makožňo, trávarohovník. No, ďakujem. Tvárožník. Môžem si to dať do tej masky kolódne. Ale to už by bolo asi. Už moc. To už by vážne bolo.